Minulej časti mafiánskych legend sme hovorili o mafiánovi, ktorý sa volal Al Capone. Odkaz na video nájdete v popise. V dnešnom videu si priblížime ďalšieho vplyvného bossa, ktorý dokonca nahradil vo vedení Luciana počas väzenia. Hovoríme o Frankovi Costellovi. Ďalší pôvodom Talian, ktorý mal veľké zásluhy na rozvoj amerického organizovaného zločinu. Francesco Castiglia, alebo pre svet známy skôr ako Frank Costello, sa narodil v roku 1891 v Taliansku a patril k jedným z najmocnejších gangstrov všetkých čias. Za celý svoj život nadviazal strašne veľa kontaktov nielen v podsvetí, ale aj v samotnej vláde. Vďaka týmto kontaktom sa spoznal aj s ostatnými politikmi, políciou, sudcami a vyslúžil si tak prezývku premiér. Ako som už spomínal, Costello pochádzal z Talianska, konkrétne z Kalabrie. Keď mal asi 4 roky, tak sa jeho rodičia rozhodli odísť do Ameriky, presnejšie do New Yorku. Frank ako dieťa nemal problém zapadnúť do davu a na život v Amerike si zvykol pomerne rýchlo. O niečo neskôr sa stal členom gangu a vtedy si začal hovoriť dnes už známym menom Frank Costello. Samozrejme, že ako pouličný gang mali na svedomí malé činy, teda väčšinou nejaké krádeže a vlámania. Ako išiel čas ďalej, tak sa Frank zoznámil s Luckym Lucianom a začali spolupracovať. Začalo to automatmi, neskôr prevádzkou hazardu a počas prohibície prišla zlatá baňa. Chlast, chlast a ešte raz chlast. Takto sa z Costella stal muž, ktorý dokázal podplatiť hociku. Takto sa to ťahalo roky. Šlapky, chlast, kasína, vydieranie a mnoho iného bolo na každodennom poriadku. Nič však netrvalo večne a prišiel rok 1933 a s ním aj koniec prohibície. Samozrejme, že potom už takmer nikto nechcel nelegálny chlast a tak tento kšeft prestal vynášať. Pre Franka to však veľa neznamenalo a tak začal všetko svoje úsilie vkladať do prevádzkovania herní. V roku 1936 však nastal vo Frankovom živote zlom. Najvyšší predstaviteľ mafiánskej správnej rady, Lucky Luciano, bol uväznený a na jeho miesto nastúpil práve Costello. Jeho pravou rukou bol Vito Genovese. Samozrejme, že najväčšie obchody stále riadil Luciano z väzenia. Frankovi sa však vo vedení darilo. Samozrejme, že pod jeho správu patrila napríklad aj Florida, kde bol mužom číslo 1 Meyer Lansky, alebo LA na čele s Bugsym Siegelom. Takmer všetky kasína v Las Vegas boli taktiež v správe Costella. Frankov zástupca Genovese sa medzičasom musel stiahnuť, lebo bolo proti nemu vedené súdne konanie. Po umlčaní všetkých svedkov sa však vrátil. V roku 1946 deportovali Luciana z väzenia rovno do Talianska a Genovese sa potom chcel silou mocou dostať na miesto Franka Costella. Bránil mu v tom však Frankov dobrý priateľ Albert Anastasia, o ktorom bolo viac než známe, že vraždy nezadáva, ale vykonáva. Začiatkom 50. rokov začali v Amerike rozsiahle razie a výsluchy, čo i len trochu podozrivých osôb, ktoré by mohli mať niečo s mafiou. Costella vypočúvali samozrejme tiež. Jeho výpoveď bola dokonca vysielaná v televízii, avšak bez záberu na jeho tvár. 50. roky však boli pre Franka dosť divoké, pretože niekoľkokrát stal pred súdom, dokonca strávil aj pár mesiacov vo vyšetrovačke. Napriek obrovskej snahe vyšetrovateľov ho nejako nespojili s organizovaným zločinom a tak Costello zostal na slobode. Apríl 1957. Výstrel na Costella. Útočník vypálil napríklad z Frankovej pravej ruky Genovesa. Costello pokus o atentát prežil, ale o nejakú dobu bol zabitý jeho blízky priateľ Albert Anastasia. Costello sa nikdy nedozvedel, kto sa ho pokusil zabiť, ale rozhodol sa, že vedenie celej spoločnosti nechá na mladšieho Genovesa a tak odišiel na odpočinok. Po nelegálnom návrate Luciana ho spolu s Lanským nalákali do drogového obchodu a Genovese zaň dostal väzenie, v ktorom však po 10 rokoch zomrel. Frank zostal aj po svojom odchode z čela mafie ich dôležitým členom a častokrát aj poradcom. Bol stále rešpektovaný každým členom, ale aj ľuďmi zvonku. 18. februára 1973 zomiera 82-ročný Costello v newyorskej nemocnici na zástavu srdca.
Frank Costello bol jeden z mála gangstrov, ktorý sa dožil tak vysokého veku na slobode. Mnoho mafiánov končí vo väzení alebo pod zemou. Frank však mal šťastie a dával si pozor na všetky svoje aktivity, čo sa mu nakoniec vyplatilo. Aj napriek tomu však žil v strachu, pretože, použijem citát z hry Mafia, nakoniec te zabije tvoj najlepší přítel. Toto je teda z dnešného videa všetko. Ak sa vám páčilo, tak viete, čo máte robiť a hlavne nezabudnite na odber. Vidíme sa na budúce. Čau, čau.